Súťaž Moja škola. Ponorila som sa do mojej fantázie a našla som tam, že by som mohla vlastne vytvoriť školu v budúcnosti ako tablet. Zobrala som si krabicu stopánok, oblepila lepiacou páskou, nalepila na čierny farebný papier a dokreslila okná a dvere. Keď som nalepila tapetu, krásne som si povystrihovala všetky okná a dvere, nakreslila ikony a pozlepovala dokopy. Aj na svete škola budúcnosti, čiže škola v podobe tabletu.